Svojím spôsobom som chcel podnikať asi stále. Moja taká cesta je taká trošku iná. Ja som v podstate prišiel do firmy, v ktorej som rozbehoval nejakú časť v podniku. Takže ja som ako zamestnanec dostal možnosť kúpiť tú vec, na ktorej som niekoľko rokov pracoval. Každý ten projekt, ktorý sme robili, to bol spôsobom výzva. Hej. Treba ich prijať, makať a nič nie je zadarmo. Nejaká chyba, ktorá ma posunula zase niekam, bola tá, že som si minimálne asi cca rok a pol som si uvedomoval jednu vec, že ľudia nebudú rozmýšľať ako ja, pristupovať k práci tak ako ja a ten výsledok nebude proste 100%. Začalo sa mi žiť, fungovať, podnikať oveľa lepšie, keď som si uvedomil, že ono to vlastne je tak a ja s tým nedokážem nič spraviť. Ono to má viacero uhlov pohľadu. Niekto povie, že som išiel do rozbehnutého vlaku, áno, ale každá chyba ma stála veľa peňazí. Ale áno, keď som bol ako zamestnanec, tak som chcel rozhodovať a byť majiteľ. Teraz, keď som ten majiteľ, tak by som chcel byť zamestnanec a ja to rád prirovnávam aj k tomu, že to je ako v škole. Keď sme boli malí, všetci sme chceli byť dospelí a nechodiť do školy. Teraz by sme sa všetci vrátili do tej školy a nie školy ako takej, ale vlastne do toho také život life, že život dombička. Len v podstate hlavne aj vydržať, hej, a nič nie je zadarmo, obklopovať sa správnymi ľuďmi, to je ako to sa snažím robiť doteraz a byť pripravený aj na tie zlyhania, lebo proste prídu. Pip.